places, worn out places, worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kinda funny, I find it kinda sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very. Školský zvonec a vy tu pred nami stojíte ako študenti, ktorí prešli všetkým tým, čím správne študuje pred vami. Dnešok je tým dňom, keď od vás štafetu preberáme my, tretiaci. A týmto by sme vám chceli práve my a v mene našich mladších študentov zablahoželať k úspešnému štúdiu a do života popriať, aby ste si splnili všetky svoje vytýčené ciele a pomáhali ľuďom nielen ako zdravotníci. Veľa šťastia naši absolventi.
všetci. Týždeň na ňu. Najprv chceme poďakovať za krásnu rozprávkovú triedu, ktorú ste nám vytvorili. Na rade je štvrtú. Bolo nám posledný. S ním naozaj dobre. Kedy sa už začnete učiť? To bola otázka kladená až príliš časom. Vieme, že dnes už preberáte na škole miesto najstaršie. Kedy sa každá z nás cítila krásna. A každý z nás to bolo. Som naozaj šťastný, že všetky 54 študentov sa stali včera už vlastne pravoplatne absolventmi a že dnes sa môžeme s nimi rozlúčiť. Naučili ste sa milovať aj tých, ktorí možno si to úplne celkom nezaslúžia. Naučili ste sa milovať tých najslabších, ktorí sú odkázaní na vašu pomocnú ruku. A to vám nikdy nikto nezoberie. Jedine vtedy si niečo môžete vážiť, keď to nedostanete zadarmo. To, že dostanete za malý moment maturitné vysvedčenia, to nie je záležitosť, keď sme chodili 4 roky. To znamená, že ste si tie vysvedčenia vybojovali. Ivan Hrkel. Zuzana Filová. Dominika Kamenská. Eva Jakubové. Za stredoškolskú odbornú činnosť, zdravotníkovú činnosť na základných školách a darcovstvo krvi Barbore Šándorovej.